Volám sa Terezia Madarová a vlastním aj pracujem pre spoločnosť Le Provocateur. Táto spoločnosť vlastní alebo prevádzkuje najväčšiu modelingovú agentúru aj najväčšiu castingovú agentúru, dalo by sa povedať, možno, že aj v strednej Európe. Máme tam okolo 7,500 ľudí, od bábetiek až po dôchodcov, ktorým ponúkame uplatnenie, či sú to reklamy, filmy, natáčania, módne prehliadky. Keď som mala na prelome 18-19 rokov, stratila som prácu, nevedela som, čo ďalej. A vtedy som si povedala, že tak asi toto je jediná príležitosť, kedy by som mohla začať podnikať, pretože nemala som absolútne nič, tak som si povedala, nemám ani čo strátiť. Takisto robíme pre mladých ľudí aj rôzne školenia, ako napríklad Image Maker, kde ich učíme, ako robiť make-up, ako robiť styling. Na Slovensku takéto nič doteraz nebolo, takže sme to vymysleli s kolegami, že takéto niečo by sa hodilo. A vlastne ľudia, študenti, ktorí odchádzajú od nás, tak majú novú profesiu, nové možnosti profesijného rastu v rôznych modelingových agentúrach, v televíziách, na rôznych foteniach. Teraz, keď už mám vlastný ateliér, alebo firma má aj vlastné kancelárie, cítim sa lepšie, keď sa tak pozriem do minulosti, že z ničoho, z takéto detskej izby sme sa vybudovali, alebo sme prešli až na jednu z najprestížnejších adrís na Slovensku a že sa to dá aj z ničoho. Moje rady, ako začať podnikať, sú veľmi jednoduché. Vytýčiť si cieľ, čo chcem a byť optimistický. To znamená, keď vidím problém, nepozerať sa na to ako problém, ale ako na výzvu. Keď tú výzvu prekonám, budem sa cítiť ešte silnejšie a dokážem to.